Tata, keďže už dávno nemáme mamu, tak ti teraz chcem niečo povedať ako mame. Ako svojej najlepšej kamarátke. Môžem? Tata, tvoja Dušana už nie je... No, to... Chápeš? Ale tata, veď to pochop, to sa nedalo inak. A chcela som to aj ja. Je to strašne veľká láska, tata. To je všetko. Katastrofa. Katastrofa. Mravce máme v kredenci. Ja neviem, kde sa to nabrala taká háveť. Tata, vieš, aký je? On je ako renesančný chlapík. Čo začne robiť, to dokáže. A pritom nefajčí. A je tuhý vegetarián. A ešte kopec iných vecí je tiež. Čo je? Jaj, tebe to znie podozrivo, čo? Ale tata, veď ty si chlap, tak to iste celé chápeš. Aj Matejkovci majú mravce, aj Feherovci majú mravce. Ja neviem, či vykinožíme my ich, alebo oni nás. Tata, keby si vedela, aké to bolo. To bolo oveľa lepšie, ako keď sa o tom iba hovorí. Ale to určite preto, že to bolo naozaj z lásky. Určite. Tata, vieš čo, to bola tá najkrajšia bolesť na svete. Teda, tá bolesť ale nestojí ani za reč. Tata, naozaj. Vieš, ako ho ja mám strašne rada. No, a teraz mi to mešká. Ale ešte iba 4 dní. To čo je na to dobre? Ja neviem. Biolic som už vyskúšal. Smradu jak pri Dimitrovke a mravce väčšie a zdravšie. Keď ja ho tak veľmi ľúbim. Ale ja neviem, či aj od mňa. My sme sa mali asi 3-krát stretnúť a on tam nikdy neprišiel. A nepovedal mi na to ani bu, ani mu. Proste nič. Akože sa nič nestalo. Čo ja viem, to by mu mal asi niekto povedať, že toto sa nerobí. Tata, keď ja by som tak strašne chcela mať istotu. No dobre, ja viem, že žiadne istoty nie sú, ale ja ich proste chcem mať. Ja tie istoty raz aj budem mať, tata, do keľu. To chcem toho tak veľa. Tata, ja chcem niekoho ako si ty.